dúfam, že tu ako športovec podám dobrý výkon. Body zbieram ja a to je fajn. Ja si pravím vždy, že niekedy je lepších pár bodov. Ja riskujem všetko. Chlapci, s vami je radosť súťažiť. Riskuj špeciál. V piatok o 17:00 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.